15 500 klientov a chýbajúcich približne 25 miliónov eur. Taký je výsledok poisťovne Rapid Life. Tieto čísla zverejnila nedávno nútená správkyňa. Poisťovňa preto pôjde do konkurzu. O tom, čo to znamená pre klientov, sa budeme rozprávať s Miroslavom Antoniakom, ktorý je zo Spotrebiteľského centra. Dobrý deň. Dobrý deň. Najskôr tým číslam. Sú prekvapujúce alebo nie? Myslím si, že sa dali očakávať. Každopádne závery, ku ktorým došla nútená správkyňa, v rámci ktorých zistila, aký je stav majetku a najmä záväzkov životnej poisťovne Rapid Life, sa dalo očakávať. Keď sa na to pozrieme podrobnejšie, tak ľudia majú v rukách zmluvy, ale to im v tejto chvíli nestačí. Pokiaľ chcú si uplatniť svoj nárok, tak musia ísť do konkurzu. Prečo? No, niektorí majú v rukách zmluvy, niektorí už majú v rukách aj právoplatné rozsudky, niektorí už vedú aj exekučné konanie. Každopádne, tí, ktorí majú v rukách zmluvy a právoplatné rozsudky okresných súdov, si musia uplatniť svoje pohľadávky v konkurze. Je to kvôli tomu, aby sa tie pohľadávky, ktoré si budú uplatňovať voči Rapid Lifeu, aby ich vôbec niekedy získali. Teda ak si klient Rapid Lifeu neuplatní nárok na vrátenie peňazí, ktoré zaplatil, ten nárok zanikne. V podstate to je jedna vec. To znamená, že naozaj tí klienti musia byť v tomto prípade aktívni, musia sa sami obrátiť na súd, aj vy chcete v tomto prípade zastupovať, čo je asi taká tá najjednoduchšia cesta, alebo skúsme sa opýtať inak, ak si chcem prihlásiť tú pohľadávku, musí byť napísaná právnym jazykom, alebo stačí jednoduchý list, že mám takúto pohľadávku? Pohľadávka, ktorá bude uplatňovaná v konkurze, musí byť predložená konkurznému správcovi na predpísanom tlačive, ktoré nie je najjednoduchšie vyplniť. Práve preto Spotrebiteľské centrum v podstate klientov, ktorých sme zastupovali v súdnych sporoch, budeme naďalej zastupovať aj v tom konkurznom konaní, aby v tých prihláškach nespravili chyby. Pretože na nesprávne podanú prihlášku v konkurze sa neprihliada. Veľmi dôležité je, aby sa ľudia v prípade, ak sa budú chcieť domáhať svojich nárokov, ak to nevzdajú a budú v podstate ochotní niečo ešte preto obetovať, minimálne ten čas, tak odporúčame im, aby sa obratili buď na advokátov, Centrum právnej pomoci, alebo na spotrebiteľské združenia, organizácie, ako je aj Spotrebiteľské centrum, ktoré by im s týmto pomohli. Každopádne spoliehať sa sám na to, že ja to zvládnem, alebo spoliehať sa na nejakých pokutníkov doslova, je podľa mňa hazard, zbytočné riziko. Výsledkom môže byť to, že tým peniazom sa už nedostanú vôbec? Výsledkom môže byť to, že tá pohľadávka v konkurze nebude v podstate uplatnená, nebude sa na ňu prihliadať. Na druhej strane tie čísla už teraz nie sú veľmi priaznivé. Hovoríme o 25 miliónoch, ktoré by mali získať klienti. Na druhej strane na účtoch v poisťovni vrátane ďalšieho majetku bolo necelých 100 000 eur. To je prvý moment. Druhý moment je ten, že tam bol sporný prevod budovy. Ak sa ju podarí vrátiť do vlastníctva, budú to necelé 3 milióny, čo znamená, že ľudia uvidia zhruba desatinu toho, čo by mali dostať. Otázka je, ako sa dostať ďalším peniazom. Sú ešte nejaké iné možnosti podľa vás? Podľa môjho názoru je tých možností niekoľko. To, že poisťovňa momentálne je vo veľmi zlej finančnej kondícii a že jednoducho nemá majetok, neznamená, že ho počas konkurzu nejakým spôsobom nezíska. Konkurzný správca bude mať k dispozícii aktívne zmluvy, teda spotrebiteľov, klientov životnej poisťovne, ktorí majú aktívne zmluvy a ešte nejaké obdobie, napríklad ešte niektorí 12 rokov, by mali platiť tie poistné zmluvy, čo v podstate pre poisťovňu predstavuje nejaký príjem. V takom prípade aktívne zmluvy by mohli byť predané inej životnej poisťovni a z výťažku by mohli byť uspokojené v podstate pohľadávky klientov, ktorí už majú ukončené zmluvy. To je hypotéza. Hypoteticky to vychádza potom na nejakých cca 70% uspokojených spotrebiteľov. Otázka je, či by do toho poisťovne chceli ísť. Nikomu, žiadnej poisťovni nemôže nikto, ani regulátor prikázať, aby poistný kmeň pod seba zobrala. Je to dobrovoľné rozhodnutie a ten kmeň nie je celkom zdravý. To znamená, že tie poisťovne zatiaľ, keď sme sa rozprávali, hovoria, že asi by do toho nešli. Každopádne, trh so životným poistením sa netýka iba Rapid Lifeu. Situácia v Rapid Life je alarmujúca, bola alarmujúca už nejaké dlhé obdobie, ale dôvera spotrebiteľov v poistný trh je momentálne otázkou. Aj klienti iných poisťovní alebo iné životné poisťovne, myslím si, že aj je alebo bude aj v ich záujme, aby spotrebitelia v poistný trh naďalej dôverovali. Pretože ak sa toto stalo v Rapid Life, nikto nehovorí o tom, že sa toto nemôže stať hoci ktorej inej veľkej zahraničnej poisťovni.
A čo v prípade, ak spotrebitelia, ktorí majú pouzavierané zmluvy v rôznych poisťovniach, si zrazu zmyslia, že dobre, poistenie nemá zmysel, pozrite sa, ako dopadol Rapid, ruším životnú poistku. A ak si toto povie celé Slovensko? Tu však treba povedať, že platia pravidlá Solvency 2, to je nová eurosmernica, ktorá platí posledných pár rokov a poisťovne na ňu prešli. Sú to prísnejšie pravidlá, prísnejšia kontrola, zjednodušene povedané kapitálovej primeranosti. Na druhej strane práve poisťovňa Rapid využila tú dieru v zákone a povedala, že nechce prejsť na tieto prísnejšie pravidlá a prísnejšiu kontrolu, čiže to je jeden rozdiel. V prípade samozrejme zahraničných poisťovní platí, že nad sebou väčšinou majú ešte aj zaisťovne, ktoré sú ako keby takouto poisťovne, čiže asi sa nedá celkom hovoriť o tom, že Rapid a zahraničné poisťovne veľké, ktoré pôsobia na Slovensku, že medzi nimi je nejaké rovnásť. Áno, ale vysvetlite to slovenským spotrebiteľom. Občan, spotrebiteľ vníma situáciu veľmi citlivo, pretože prišiel o svoje peniaze, ktoré mali byť chránené zaisťovňou. Zákon o poisťovníctve predpokladal, že aj Rapid Life má mať zaisťovňu. A je zbytočné argumentovať alebo hovoriť ľuďom, občanom o tom, že iné poisťovne sú fajn, pretože prešli na nejakú eurosmernicu alebo sú pod prísnejším dohľadom, keď tu máme živý príklad toho, že to jednoducho nefunguje. Že sa to dá obísť. Dobre, to už je reputačné riziko, ktoré si asi v tejto chvíli musia riešiť poisťovne, ale poďme trošku ďalej, lebo hovoríme o tom, čo sa dá získať z konkurzu, ale je tu ešte alternatíva neštandardná, to znamená, že by došlo k nejakému odškodneniu klientov z inej strany. Ja spomeniem zámerný príklad, povedzme, Horizontu a ďalších nebankových spoločností. Tam sa neodškodňovalo práve preto, že to boli firmy, ktoré boli trošku pochybné, aj ten ich model bol taký, nechcem povedať, že pyramídový. Chcel som skôr povedať z pohľadu tých ľudí, že tí ľudia vedeli, že idú naozaj za zaujímavými výnosmi a tie výnosy boli nereálne v porovnaní s tým, čo ponúkali banky. Boli to trošku špekulanti, bez nejakého pejoratívneho významu. Na druhej strane v prípade poisťovní naozaj sa hovorí o tých ľuďoch, ktorí majú svoje zmluvy uzatvorené v poisťovniach, že sú takí zodpovednejší. Čiže možno aj to je ten dôvod, prečo by teoreticky mohlo dôjsť nejakému neštandardnému odškodneniu. Viete o niečom? Podľa môjho názoru, vláda sa zaviazala k plneniu svojho programového vyhlásenia, v rámci ktorého je uvedené, že vláda nájde, respektíve v nejakom časovom horizonte, bude hľadať alternatívy, akým spôsobom zabezpečiť vklady spotrebiteľov v poisťovniach a akým spôsobom ich odškodňovať. Je na otázku, v podstate k vláde Slovenskej republiky, či v danej situácii zaujme nejaké stanovisko a či bude zvažovať nejaké zákonné odškodnenie. Každopádne pre mňa a podľa môjho názoru odškodňovanie zákonom spotrebiteľov poškodených v Rapid Life aj napriek tomu, že ich zastupujeme, by nebolo férové voči ostatným daňovníkom. Preto som skôr zástancom alternatívy, aby v podstate ten poistný kmeň bol odkúpený, respektíve predaný inej poisťovni. To znamená, že tam sa objaví veľkodušná, veľkorysá poisťovňa, ktorá ako keby zafinancovala svoju... Odkúpila, ktorá to môže ďalej v podstate na tých spotrebiteľov môže ďalej zarábať, pretože tí ľudia budú ďalej vkladať svoje peniaze. To je samozrejme hypotéza. A na druhej strane máme tu aj opozičných politikov a práve z ich strany často prichádzajú návrhy, ktoré sú ľúbivé. Nemusia byť ekonomicky správne. Vy hovoríte, že ešte ani odškodňovanie zo strany daňových poplatníkov by nebolo v poriadku, ale to neznamená, že takýto návrh sa nedostane do parlamentu. Ste v kontakte s nejakými politikmi v tejto súvislosti? Momentálne ešte sme neriešili túto situáciu v rámci nejakej politickej agendy. Každopádne je treba pripomenúť poslancom obyčajných ľudí, ktorí do týchto volieb išli práve s touto alternatívou, že je potrebné odškodniť klientov Rapid Life. V podstate to bol jeden z bodových volebného programu. A možno by mohli sami samoiniciatívne začať vykonávať nejakú činnosť v rámci tejto agendy, v rámci Rapid Lifeu, pretože v opačnom prípade by to potom znelo ako iba nejaký politický bodík na nejakom politickom papieri. Kto je zodpovedný za to, že kauza zašla až tak ďaleko? V prvom rade konatelia Rapid Lifeu. Podľa môjho názoru aj z tých dokumentov, ktoré predložila nútená správkyňa, ako aj z výročných správ a z tých ročných uzavierok, ktoré sú zverejnené a verejne dostupné, Rapid Life cielene tuneloval životnú poisťovňu, svoju firmu, predstavenstvo spoločnosti so súhlasom personálne prepojenej dozornej rady, cielene, dlhodobo
tunelovali životnú poisťovňu. Je toto dôsledok toho, aby nasledovala prísnejšia ochrana spotrebiteľa v legislatívnej oblasti? To znamená, že majú sa meniť zákony? Je to červený výkričník pre regulátora a pre legislatívcov, pre zákonodarcov, aby sa s danou problematikou vysporiadali a prijali legislatívu, ktorú nebude možné obchádzať. Teda legislatívu, ktorá bude jednoznačná, jednovýkladová, s rovnakými podmienkami pre každého jedného podnikateľa, ktorý chce v danom segmente podnikať. To znamená, že nejaká zmena legislatívy z tohto pohľadu asi pre vás je podľa mňa potrebná. Každopádne, ja osobne si myslím, že zákon o poisťovníctve ako taký je nastavený správne. Problém je v tom, že sa nevinúcovala jeho dodržiavanie. Ak by Národná banka pristúpila voči Rapid Life striktnejšie a možno skôr, mohlo sa týmto škodám zabrániť. 15. júla uplynulo 30 dní, odkedy mala nútená správkyňa Rapidu povedať, čo ďalej s poisťovňou. To už povedala. Do ďalších 30 dní by teda mala dať návrh na vyhlásenie konkurzu. S akými ďalšími termínmi musia poškodení klienti rátať? To znamená, kedy sa môžu reálne dostať svojim aspoň čiastočným peniazom? Pôjde o mesiace, roky? No, v prvom rade by som hovoril o tom, dokedy je potrebné si uplatniť pohľadávku. Tak ako ste povedali, do 30 dní nútená správkyňa je povinná zo zákona podať návrh na vyhlásenie konkurzu. Súd o danom návrhu bude rozhodovať možno 15 dní. Následne od dňa vyhlásenia konkurzu a jeho zverejnenia v obchodnom vesníku budú spotrebitelia povinní v lehote do 45 dní si uplatniť svoje pohľadávky v konkurznom konaní. Ak si ich neuplatnia v lehote do 45 dní, ale neskôr, budú taktiež zaradení do konkurzu, no už nebudú môcť rozhodovať o tom, akým spôsobom sa bude odškodňovať v prípade, ak sa v rámci konkurzu získa nejaký majetok. Teda nebudú v tzv. Veriteľskom výbore. Preto je dôležité, aby každý jeden spotrebiteľ, ktorý je poškodený konaním Rapid Life, si uplatnil tú pohľadávku v lehote do 45 dní. Kedysi zákon o konkurze a reštrukturalizácii neumožňoval prihlásiť si pohľadávku po 45 dňoch. Teraz je to v podstate už takáto výnimka s tým, že sankciou pre spotrebiteľa, ktorý si neuplatní tú pohľadávku v tej lehote, je to, že už nemôže byť vo veriteľskom výbore. A potom ten ďalší krok, koľko to môže trvať celé, kým sa to vyrieši? Odporovateľnosť úkonov, ktoré napadla pani doktorka Sobková, nútená správkyňa. To je ten prevod budovy? Áno, presne tak, ako aj prevod tej pohľadávky. Môže trvať niekoľko rokov. Tieto súdne spory sa nezastavia, pretože sú vedené v rámci Rapid Life. A tie samé môžu trvať niekoľko rokov, kým bude ukončený konkurs. Rátal by som to naozaj na možno 2, 3, 5, 10 rokov. Oplatí sa ľuďom venovať energiu, aby do toho išli? Pozrite sa. Ak 10 rokov platíte niekomu poistné, každý mesiac poctivo sám sebe odoberáte od úst nejaké to euro, alebo hoci 10 eur, to je jedno koľko. A teraz ich môžete, ja nehovorím, že ich získate, ale môžete o nich bojovať, aby niekto za to naozaj bol reálne potrestaný. A môžete možno minimálne úsilie vynaložiť na to, aby ste sa k niečomu dopracovali, aby tu nastala konečne zmena, tak si myslím, že to je potrebné a ak by to aj trvalo hodzaj tých 10 rokov. Ďakujem. To bol Miroslav Antoniák, riaditeľ spotrebiteľského centra, ktorý zastupuje poškodených klientov Rapid Life. Ďakujem za návštevu. Dovidenia. Ja ďakujem taktiež.